Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa programu GeoGebra. Dnes si ukážeme, ako zostrojiť rovnostranný trojuholník. Zvolíme si úsečku. Potom kružnicu danú stredom a bodom. Stred bude v bode A a pôjde to cez bod B. Aby sme narysovali množinu bodov, ktoré sú od A rovnako vzdialené, ako je dĺžka úsečky AB. Podobne urobíme kružnicu so stredom v bode B a polomerom BA. Priesečník týchto dvoch kružnic, tam bude hľadaný bod C. A dorobíme už len úsečky BC a úsečku CA. A máme vytvorený rovnostranný trojuholník. Dáme preč kružnice. Dáme preč aj tie nápisy, pretože to nezodpovedá vrcholom ABC. ABC. A ešte dáme si zobraziť mnohoholník. Začneme v Ačku, ideme do Bčka, do Cčka a späť do Ačka. Premenujeme to na Cčko. Posunieme ešte tie písmená. A teraz si dáme zobraziť uhol. Klikneme dovnútra a vidíme, že tie uhly sú 60 stupňové, čo platí pri rovnostrannom trojuholníku.